Hádza Zuzana Mačková. Ano, ano, ano. Martin Madej. Ak z tohto spravíš pesničku, tak ja normálne zjem záchodovúke. Užite si večer plný vtipov. Martin, žiadku knižku. Po príchode do triedy sa mi nepostaví. V hudobno-zábavnej show. Vieš, Janko, že sa na mňa veľmi podobáš? To nič, teta. Chlapci nemusia byť pekní. Ktorá vás baví? Vtip za stovku. V piatok o 20:40 na Jojke.